Dámy a páni, kolegyne, kolegovia, vážené predsedníctvo, som rada, že som súčasťou dnešného dňa diania. Je mi cťou dnes vystúpiť pred vami. Je mi cťou spolupracovať s predsedom našej strany, s pánom Robertom Ficom. Ďakujem, Robert. Tvoja pracovitosť, zanietenosť vnímam ako prejav zodpovednosti za nás, za stranu, ktorú spolu tvoríme. Je to prejav zodpovednosti za občanov, ktorí nám dôverujú. Je to zodpovednosť za našu krajinu, štát, v ktorom žijeme. Dôveru si nemožno kúpiť. Dôveru si nemožno vynútiť a nedá sa prikázať. Ona tá dôvera jednoducho musí vzniknúť. Vzniká na základe vlastnej skúsenosti, skutkov a postojov, správania a lojality v priebehu času. Máme pred sebou mesiace práce. Niekoľko mesiacov na to, aby sme nanovo preukázali, že si dôverujeme. Musíme preukázať znovu a nanovo. Vieru jeden druhého, dôveru v to, o čo sa usilujeme. Len vtedy nám uveria. Len vtedy uveria našim posolstvám a nášmu snaženiu občania i členovia strany. Všetci musíme mať na zreteli, že najväčšou pridanou hodnotou našej strany je to, že držíme spolu. Jednota pri všetkej inakosti je to, čo občania i naši členovia očakávajú. Naša súdržnosť musí byť vidieť. Naša práca medzi ľuďmi, naše postoje v komunikácii so zástupcami médií, naša vzájomná komunikácia v rámci strany, to všetko má byť čitateľné a jasné. Veď o čo sa vlastne snažíme? Snažíme sa o naplnenie odkazu. Všetko, čo robíme, robíme v prospech našej krajiny a jej občanov. Citovala som zo súčasného programového vyhlásenia vlády. Náš obraz našej politickej práce strany musí byť obrazom takejto jednoty, súdržnosti a tiež nadšenia a spolupráce. Nadšenie je dôležité, nadšenie je nákazlivé, nadšenie je o tom, že nás to teší a baví. Politická práca nie sú nútené práce. Politická práca je zodpovednosť a politické nadšenie. A nás to má pri tej všetkej zodpovednosti aj baviť. Takže, milé kolegyne, kolegovia, nech to je aj vidieť. Čakajú nás mesiace jednej jedinej vlnovej dĺžky. Je to vlnová dĺžka vzájomnej úcty a rešpektu. Nemôžeme si dovoliť prepich, robiť si každý, čo chce, hoci s dobrým úmyslom. Tímovosť, kolegovia, musíme pracovať s ohľadom na celý tím, na všetkých strane. Nejednotnosť nemôžeme vydávať za právo na vlastný názor. Áno, každý má právo na vlastný názor. V tomto čase však o uplatnenie tohto práva nejde. Naše snaženie musí byť pravdivé, slúžiť dobru a musí byť užitočné pre občanov, pre náš štát a pre stranu. Dosiahnuť úspech vo voľbách, mať opäť šancu ponúknuť ľuďom určitú mieru nádeje a istôt, to je náš cieľ. Stále je to náš cieľ. A tiež pokračovať v ceste stability a istoty pre konkrétnych ľudí. To sme ľuďom tiež slúbili. Viac než inokedy je potrebné zjednotiť spôsob komunikovania na internete. Zjednotiť snahe nastoliť pokojnú a pohodovú atmosféru, ktorú všetci potrebujeme. Všetci potrebujeme pre svoju prácu pokoj a vzájomnú podporu. No viac než statusy na internete, blogy a zdieľania vo virtuálnom svete, súboje slov, o mnoho viac vždy bolo a je a bude stretávanie sa s ľuďmi. Treba si spomenúť na naše začiatky. Treba si spomenúť, ako sme začínali. Treba zabudnúť na stranické funkcie, na všetky pozície a ísť medzi ľudí. Bez ľudí sú akékoľvek funkcie a pozície nepodstatné. Kolegyne, kolegovia, súkromný svet a voľný čas pre nás, pre všetkých, prestáva existovať. Náš voľný čas budeme tráviť medzi ľuďmi, zhovárať sa s nimi a načúvať. Máme všetci ideály. Neriadíme sa len prieskummi verejnej mienky. Znovu to opakujem. Podanie ruky na ulici, v reštaurácii či v obchode je omnoho silnejšie ako tváre na billboardoch či letákoch. Áno, všetci máme ideály, sny a túžby, máme očakávania a potreby.
členovia strany taktiež, ale občania o mnoho viac. A vieme, že vypočítané, prepočítané, zrátané a rozumom vytvorené argumenty a v mene toho druhotne vytvorené ideály bez skutočnej emócie nepotrebujeme. My máme ozajstné hodnoty. Tie treba zdieľať medzi ľuďmi uprostred ich rodín či pracovných tímov. Kamkoľvek pôjdeme, choďme celým srdcom. Mnohí z nás dostávajú listy od konkrétnych ľudí, ktorým ďakujú za podporu. Keď však prídem do konkrétnej obce a občania tej obce vám povedia veľké ďakujem, vážime si, čo pre nás robíte, sme na vás hrdí, tak to je presne tá politická práca. Obsah týchto slov nebude obsahom správy v bulvárnom médiu, nebude v žiadnom médiu, ale naplňa našu politickú prácu. Kolegyne, kolegovia, máme pred sebou čas, kedy treba požiadať vlastné rodiny, partnerov a naše deti o zhovievavosť a trpezlivosť s nami. Hlásať toleranciu a úctu znamená pre nás žiť ju každý deň. Náš čas musíme rozdeliť medzi prácu medzi ľuďmi a možno trochu dobrého spánku. Verím, moje kolegyne, kolegovia, ja som presvedčená, že to spolu akceptujúca navzájom skutočne dokážeme. Ďakujem.